Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Full Stack Slovensky. Skôr ako sa začneme venovať téme dnešnej lekcie, ktorou je datový typ int 8, tak si povieme o tomto stavovom kóde 418, ktorý má názov somčajník. Tento stavový kód naozaj existuje, čo dokazuje aj táto žiadosť o komentár číslom 2324. Ale keď si pozrieme na dátum jej vydania, tak je jasné, že o čo tu ide. Ide tu o hypertextový kontrolný protokol hrnčeka na kávu. Máte tu pekný popis, pekný prvý aprílový popis. Vrátime sa teraz k tomu, čo sme robili minulé lekcie. Tam som vám ešte zabudol povedať, že prečo je ten rozsah taký zvláštny, nesymetrický. V prípade 4 bitov od 7 až po minus 8. Je to kvôli tomu, že sme videli, že tie kladné čísla sa tuto postupne zvyšuje 0, 1, 10, 11, 100, 101, 110 a 111 a pri záporných číslach to postupne klesá. 111, 110, 100, 11, 10, 1 až dostaneme jednotku a 3 nuly. Jednotka nám určuje minus 8, plus 3 je minus 8. Preto tá nesymetria. A ešte si môžeme pozrieť aj to typové pole. Buffer používa toto typové pole. Mňa viacej zaujalo to typové pole so znamienkom. Aké sa používa tu. Tie typové polia, typy typových polí máme tu. Tu máme od minus 128 po 127, tá nesymetria pri znamienkach, to platí pri hociakej veľkosti. Aj pri 16 vidíme, že záporné číslo je o jedno viac. Pozrieme si tie príklady, čo tu máme. Tu si vytvárame typové pole int 8 s 8 prvkami, defaultne to budú nuly. Na 0. prvok pridáme 32 a toto pole môžeme použiť ako vstup na vytvorenie ďalšieho pola int 8 a tam dáme na prvý index číslo 42. Tam sa nám to spojí a máme takéto pole. Vďaka tejto lekcii a minulej by ste mali vedieť, čo sa stane, keď použijeme číslo mimo rozsahu 128. Vieme, že to maximálne po 127. Čo sa stane? Aké číslo sa tu objaví? Minus 128. Je to kvôli tomu, že na 128 by sme potrebovali 8 bitov. By sme potrebovali jednotku, 0, 0, 0 a ešte ďalšie 4 nuly. Pretože keď sa nepoužíva to znamienko minus, tak to je 1 krát 128. Ide to 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. Takže my používame ten znamienkový typ, tak prvá hodnota nie je 1 krát 128 a 1 krát minus 128. Keby sme tam dali 129, to už je takéto číslo. V našom prípade tu bude opäť záporné číslo. Minus 128 plus 1 je minus 127. Keby sme však použili ten typ, ktorý používa buffer v node, že tam dáme U, aj tu dáme U. Vyskúšame to najskôr, čo sa stane, keď to necháme takto. Nie je to definované, takže dáme to U sem. Čiže by som dal zlú skratku. Myslím, že na úvod sa dáva veľké U. U int. Aha, len treba zmeniť to druhé písmeno na malé.
najskôr to skúsime takto, čo sa stane. V tom prvom máme 129, pretože v tom je to povolené, ale v tom poli číslo 2 už máme minus 127, lebo tam takéto veľké číslo nie je možné použiť. Keby sme chceli použiť nejaké desatinné číslo, bodka 3, tak to nám nebude fungovať, sa to odreže. No a týmto by som mohol ukončiť túto lekciu.